Juraj Jánošík je bez pochyby najznámejším hrdinom našej národnej histórie. Dnes populárny zbojník sa stal synonymom slovenského ľudového umenia, ale aj stelesnením a symbolom odboja. O jeho živote a činoch koluje množstvo legend, no ako ukazuje historický kontext, nie všetky sa stretávajú s pravdou. Životný príbeh Jánošíka sa začína v roku 1688 v Terchovej, no presný dátum narodenia nepoznáme. Z písomných prameňov totiž nie je možné vyčítať, komu a kedy presne sa malý Juraj narodil. Situáciu komplikuje aj to, že v tom období sa narodili v danej oblasti až štyria Jánošíkovci. Vo všeobecnosti potom o jeho dospievaní nemáme veľa informácií, no predpokladá sa, že musel tvrdo pracovať na poliach a s ťažkou manuálnou prácou bola spojená jeho mladosť. Nie sa preto čomu čudovať, že sa spolu s ďalšími mladými mužmi nechal zlákať proti habsburskými myšlienkami do kurudského vojska. Pod vidinou lepšieho života bez daní a poddanstva mal slúžiť v rokoch 1707 a 1708 v pešom pluku Williama Winklera a aktívne sa tak zapojiť do povstania. Samozrejme v tej dobe ešte Jánošík zrejme ani netušil, že raz bude zbojný. Pôsobiť mal ako labanc predovšetkým na Bytčianskom zámku a táto etapa jeho života mu zariadila stretnutie, ktoré neskôr ovplyvnilo jeho životné kroky. Na zámku totiž spoznal väzňa, zbojníckeho kapitána Tomáša Uhorčíka, ktorému pomáhal uísť. Nech už to s jeho vojenskou kariérou bolo akokoľvek, vykúpili ho z nej rodičia. To znamenalo, že sa vrátil domov a nadviazal na tvrdopracujúci život, s ktorým nikdy nebol spokojný. V roku 1711 sa však opäť jeho životné cesty preťali s Tomášom Uhorčíkom, ktorý mal Jánošíka zlákať na zbojníka. Chodničky. Posledné udalosti, na základe ktorých Uhorčík skončil ako kapitán zbojníckej skupiny, zaujal jeho miesto práve Jánošík. Podľa legend sa práve tu začala jeho najslavnejšia časť života, vďaka ktorej sa môže píšiť titulom národného hrdinu a idolu mnohých ľudí. Jeho zbojnícka kariéra ale trvala len veľmi krátko, od jesene 1711 do marca 1713. Treba však brať do úvahy fakt, že v zime sa veľa necestovalo a neprebiehalo tak ani zbíjanie. Nie je tak možné hovoriť o tom, že bol celoslovenský známym zbojníkom a rovnako tak je pochybné aj množstvo pokladov, ktoré ulúpil. V tomto bode sa historici zhodujú, že poskrývané Jánošíkové poklady sú len mýtom. Ďalším veľkým mýtom je jeho vtedajšia obľúbenosť u obyvateľstva. Podľa legend mal Juraj Jánošík bohatým brať a chudobným dávať, čo nebola celkom pravda. Viaceré zdroje totiž uvádzajú, že zbojníci nepatrili medzi tých ušľachtilejších členov spoločnosti a okrem niekoľkých výnimiek sa skutočne neokrádali majetní obyvateľia. Dôvodom bolo to, že zbojníci si väčšinou vyberali ľahko dostupné ciele, samoty, vzdialené mlyny či osamelých cestujúcich, ktorí v drvivej väčšine patrili medzi tých menej majetných. V Jánošíkov prospech však hovoria výnimky, ktoré sa podarili práve jemu. Niekoľkokrát okradol aj bohatších mešťanov a šľachticov. Známych je tiež niekoľko prípadov, kedy najslavnejší zbojník rozdával časť z ulúpených ceností. To ale historička Joana Gosčinská vysvetľuje tým, že rozdávanie chudobnejším malo veľmi pragmatické dôvody. Zbojníci potrebovali sympatie miestneho ľudu. No a Jánošík rozdával aj majetnejším, čo sa technicky dá nazvať uplácaním a bolo to preňho veľmi osožné. Práve toho totiž v roku 1712 dostalo spolu s Uhorčíkom z väzenia. Začiatkom roka 1713 sa Jánošík uchýlil k svojmu dobrému priateľovi Tomášovi Uhorčíkovi, ktorý v tom čase užil počestný život s manželkou pod menom Martin Mravec. Nevedno, kto Jánošíka zradil, no cesty drábov napokon zamierili práve do Klenovca k Uhorčíkovi, kde oboch zatkli a uväznili. Legenda o vysypanom hrachu, na ktorom sa pošmykol, samozrejme nie je založená na pravde. 16. a 17. marca sa v Liptovskom Mikuláši konal súdny proces, v rámci ktorého bol Jánošík počúvaný. Viacero zdrojov sa zhoduje, že nikdy ako zbojník nebol násilnícky, dokonca ani nikoho nezabil, na čom bola napokon na súde aj postavená jeho obhajoba. Počas procesu sa priznal k 12 rôznym akciám. Jeho vypočúvanie ale bolo sprevádzané rôznymi technikami mučenia. Spaľovali mu kožu žeravými uhlíkmi, pod nechty píchali žeravé hroty, drvili mu končatiny a napokon ho natiahli na škripec. Ani za nič ale neprezradil nikoho zo svojej družiny. Po krutom vypočúvaní sa súd rozhodol pre ten najkrutejší trest, popravu. Tá bola vykonaná presne tak, ako si mnohí pamätajú z legend a rozprávok o tomto zbojníkovi. Jánošík bol zavesený pod rebro na hák, čo predstavovalo skutočne mimoriadne neľudský spôsob popravy. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like a odber a sledujte nás aj na budúce. Buďte smart, buďte interes.